Nový ležiak Krušovice Bohém miluje umenie a preto podporuje jednu z najväčších divadelných udalostí na Slovensku – letné Shakespearovské slávnosti. My sme to mali odkomunikovať a so zadaním prišlo zaujímavé zamyslenie. Shakespeare, najväčší writer spomedzi všetkých. Ako by on písal o pive? Výzva bola na svete a takýmto síce menším, ale stále dielom sa nám podarilo prehovoriť k fanúšikom piva a divadla. Keď plazí sa k perám smet, ten diabol leta ukrutník. Nezúfaj, hoc utekal bys hneď. Rosou znojený, horký pomocník, to Bohém uľaví ti, smedný nešťastník. Ó, leta máme niečo, čelo orosí, toho smedu posol zradný. Len Bohém po krásach sveta hladný podvolí sa s vodom terasy a dostane mok chladný. Ó, život, ty fľaša plná dojmov, čo dúškami krásy, vzrušenia a citu, ducha môjho ako Vánok pozdvíhaš. A ja spoza vzdychom, čo mizne v tichu, pod váhou okamihu premožený, na perách ovlažených zlatým mokom, jediné slovo zaznieva len Bohém.